A kde mám dať toto? Čo? Čo? Tieto semenka. Jaké semienka? No, Dá tieto kokotiny. poď, no maj, pozri, prídeš. Ale ja ťa chápem. A to si nechal. To je znita. No, takže my vás zdravíme pri novom vlogu. Dnešnou témou bude babičkine koláče. Áno, je to taká téma, že trošku na pču. A teraz som si spomenul, ospravedlníme sa za nevhodné rozlúčenie v minulom vlogu, keďže sme spomínali, že sme slušní a neviem, nejaká stoka zozadu tam niečo zahlasila, že viete, kam máte ísť. Tak za to sa hlboko ospravedlníme. Toto bol? Nie, to bola sranda. No, takže dnes sme si pripravili takú menšiu ukážku, ako správne dať tieto tu malé bobule z týchto stoniek, by sa dalo nazvať, dole. Áno, je to veľmi jednoduché, takže no, ďalej to nebudeme rozvíjať. Hlavným dôvodom bolo, že to máme spraviť, to mi prikázala moja mama, no tak my to dáme do videa. No, možno, áno. Dnes je už druhý deň, ako nie ten istý, čo bol včera, konkrétnejšie je už tretieho, keďže včera bolo druhého, to je logické. Poviem o čase, nič nehovorí. Áno, a teraz by som mohol predať slovo túto môjmu kolegovi. Ja nemám peniaze teraz, nemusím nič predávať. Si ho zoberiem, keď budem potrebovať a zadarmo. Áno. Keďže si môj sponzor. Áno, už veľmi pekne ďakujeme za 2 lajky, 19 pozrení. Už skoro 20, že? Áno, už to bude za chvíľu 20, no. Každú chvíľu. Presne. Áno, ďalej by sme vás chceli poprosiť, no a ja mám už na ruky, nie je to krv, áno, aby ste si nemysleli. Možno ste si všimli niektorí, máme svoju vlastnú Facebook stránku. Fuckbook. Tu ešte nie, tá bude v budúcnosti, neskôr možno. A na ňu, ak chcete byť tvorcom našeho obsahu, ako to myslím, že v novom čase, jednoducho napíšte v novom čase. Áno. Napíšte jednoducho na našu stránku, o čo máme kecať, alebo čo chcete, aby sme robili vo vlogoch a podobne. Nič intimné? Áno, to nie, to bude až na tom Fuckbooku. Možno, ten nebude pravdepodobne. Asi nebudeme zdierať. Áno. No. Ešte sa uvidí, no, záleží podľa sledovanosti. Jasné. Tak čo dodať? Dnes sa chystáme natočiť aj nejaký ten let's play, takže sa budeme môcť smiať. Do konca týždňa by to mohlo byť na YouTube. Ako už som povedal pri prvom vlogu, že do konca týždňa bolo to Tým chcel povedať, že do 2 dní to bude. Áno, ale do konca týždňa, keby sa nám nechcel, aby ste neboli prekvapení, že tam nie je. No. Piče. Áno, teraz nám... No. To vonku nejaký ujo tam zase nadáva. To sme nehovorili. No, aby som nezabudol, dostal som príkazom z velenia. A to je dobrá. Pozdraviť, jak sa volá? Ktorá? Áno, v Estre máme strašne veľa fanúšičiek za tých 12 hodín. Maximálne 12 hodín. No. Máme pozdraviť nejakú, aha, už si spomínam, krásnu Martinu Tutkovú, takže ju nepozdravujem. Presne. Áno. Ale srandujeme, zdravíme ju. Áno, zdravíme ju, Doriti, ďalšia, tá čerešňa. Nie, Doriti nezdravíme. Nie, ale tá čerešňa, čo tribezda myslím, že to je, áno. Áno. Ako vidíte, môj kamarát vie rozoznať rybezde od čerešní. To je podobné. Je to skoro rovnaké farby. Áno. Ak to robíte džem, tak to vyzerá podobne. My máme veľmi radi džem. Áno. Len ho nevieme robiť. Hej. Ale jesť by sme ho jedli. No. Takže čo ešte tak by som mohli dodať? Skús sa učesať. Áno, presne. Nelíš si prsty. Prepáčte, nepozerajte sa. Ale kurva, zase mi to spadlo. Čo som našiel? Nechcete kúpiť blatník? Taký pekný, zadnač. Daj to preč. Zadnačas. Piči. Dokáže sa nastavovať, viete, aby ste nemuseli chodiť ako kojoti. No. A toto musím zažívať Každý deň, no, takže. Ako už som dostal príkaz, musím sa zase učesať, ale aby sa to už páčilo viacerým ľuďom, tak robíme takýto strih letný, aj keď sa nestrieľam, ale iba češem. Chápete ľudia, zase len nepracujem. No a myslím, že by niečo mohol povedať už aj môj priateľ po pravej strane. Ja nie som tvoj kamarát. Ja som tvoj kamarát. Áno. Presne tak, lebo, viete... Dostal som teraz veľmi vynikajúci nápad. Neviem, či to bolo počuť. Nech to nie je počuť. Dobre, mali by ste, ak chcete, tak napíšte na našu stránku, alebo komentárom, niekto mal teda na Facebooku minútku, Dobre, nič.
Napíšte, aké hry, alebo teda, no vlastne, hej, aké hry. Piče, Zase už to ma to spali, jebe. ale už nehraš toľko pri Ja mne, lebo ja sa nereším, čo hambím sa má. potom. Aké hry máme natáčať, áno, no. A samozrejme budeme natáčať hry aj s tým, že nás budete vidno, takže to bude sranda dvojnásobná. No. Ako kedy? Neplánujeme natáčať Minecraft, pretože Minecraft sme natáčali na starom kanáli, ako ste si možno všimli. Bol to kanál. Áno, doslovne, to bol kanál. Prvých 5 častí malo nejaký ten úspech, malo to na tých 30 hliadnutí, takže úspech ako úspech. Ale posledný čas, ako ste si možno všimli, ten Futurecraft, mysleli sme, že to bude nejaký taký Impuls? prevrat, alebo impuls. Ale keďže sme si potom všimli, že, vedeli sme, že to natáča aj Gamer, ale tak sme chceli byť taký druhorady v tomto, že budeme mať druhý najviac videní. Ale temná stránka toho bola, že keď sme odovzdali video, zistili sme, že napravo nám ukazuje ďalších takýchto ľudí, ktorí majú tiež 30 000 hliadnutí, takže sme s tým neprerazili, ako sme očakávali. Takže aj z tohto dôvodu Minecraft nie. Možno nejaké to Need for Speed, Nejaké tie záľudné erotické hry. tie nie. To... Ale tie v súkromí si môžeš zahrať. Jasné, to všetci vieme, aký si ty beťar. No, už teraz áno. No. Určite v budúcnosti, takže tretie video v poradí, už bude v HD kvalite. Áno, to bude natáčané u mňa, bohužiaľ. Áno, nie že u neho, ale bude to natáčané inými... Prostriedkami. Áno. Vlastne bude to natáčané na počítači tá hra a s touto vynikajúcou kamerou bude ten obraz náš, no. I keď od sa skoro to spadlo. Nehráš. Nehreším. Budem slušný. Áno, my sme slušní. Po tretíkrát, nie štvrtý. Áno. Tá stonka sa tu je... Hej, no, zasekáva som. áno, ale už trošku by sme sa mohli krotiť. Vlastne, aj keď to možno vypípame, ja som to dal naopak. Nemáme to čím vypípať, Áno, ale... budeme píp, hej, musíš povedať, že ideš rešiť, ja budem píp a ty rešíš a ja dokončím píp. OK, Áno. to bude super. Musím odpísať jednému otravnému dievčaťu, volá sa Eva, možno sa spozná, keď bude vidieť video. Nie, čo si, mám ťa rád, nie, čo si, za kedy iba. Dobre. Som rád, to odpisujem, áno, aby ste chceli vedieť. A takto je pracovitý môj kamarát. Denny, poď sem, poď na video. Áno. Dobre, môj pes je lenivý ako ja niekedy. Pozrite na toto, aké sú to snité a už mi... Kubo, zúme kompo na zem, hej, čo robíš? Jo? No. Vidíte, to je mi taká práca, že sa pri tom dosť namáhame. Najhoršie na tom je, že to robíme zadarmo. Zase niekto otravuje. Áno, zase tá istá pani. No, Pani. čo k tomu dodať? Počko by sme to vysypali. Nie, pretože tie stonky tam nesmú byť. Ale pozrite, aké máme sexy misky, aj tu je zelená, ale nemám veľmi rád zelenú. Okolo je čierna. Ale ja som hovoril, že vo vnútri je zelená. Vnútri to asi mi nevidia, ale nevadí. Áno, takže napijeme sa, keďže mi už vyschlo 200 kg rozprávania. Zabehlo mi. Nemusíš to. Tu môžete vidieť fotku, nechcete. No, možno by vás mohol zaujímať, že mám rád maľovanie a vo voľnom čase malujem, niekedy sa mi podarí aj takéto kusky. Nesmejte sa mu. Áno, bolo to, keď som mal slabšie chvíľky. Je to maľované, už som zabudol čím. Áno, je to niečo ako olej, maľba vraj, vzadu to píše, ale maľoval som to ja. Je to trošku od prachu, to je na schvál. Trošku ja, z kolegu to už nasralo. Áno, potom mohlo sa ešte tak ako zbieram starožitnosti, to môžete si všimnúť, že takéto už nenájdete ani v Tuzexe. No. To už ani nájdete vôbec. A mám rád bazový sirup. Áno. Ježiši Kriste. Áno. Tak. Zbieraj. Potrok. No, vidíte, ak sa ku mne správa. No. Pozrite Fantociho, lebo ak áno, tak budeme robiť paródiu. Mierne parodie. Áno. Možno si niektorí z vás myslia, je pavúk. Nie, to nie je pavúk. Čo tu robí pauk? Neviem, pavučica. Pavučica? No. Niečo by si mohol povedať už aj ty. Ja ťa tu komentujem. Áno, ale to nie je slušné ma komentovať, to je neslušné ma komentovať. Ale keď si pri zmysloch, tak nie. Kto povedal, že som pri zmysloch? 10.02. 10.02. No. 10.02. Takže, hneď si skontrolujem.
nejaký stav tohto videjka. Máme 20 pozretí. Teraz budete Ďakujeme vám. Áno, áno, to je iba začiatok. Jasno. No. Tak, neviem, Ja si ale... stonky tam spadli same. Áno, Kubo, ale ako vážne? Ježíš, nemôžeš také... Mamka ma zbije. Kubo! Ježíš, Tam to máš. no celé si to no. No a s ním nedávajte dole do stoniek také veci, ako no, to sa neodporúča. Vážne, to si už nebol tu jedno. No. Zaujímavé by ma, čo by sa s tým stalo, keby som to teraz celé vysypal na teba. Bolo by to na mne. Ok. Ja si úprimne myslím, že by sme to už teoreticky mohli ukončiť. Takže, ak sa vám video páčilo, môžete dať like. Dislike nedávajte, to také pohoršujúce, to sa nám nepáči. Poďte do piče. Takže asi tak a sayonara.